Bože, modlím sa za Tvoje uzdravenie a pomoc pre členov mojej rodiny, ktorí trpia chorobou a agóniou. Amen. Verím, že tvárou v tvár členovi rodiny, ktorého milujeme a ktorý trpí agóniou choroby, sa často modlíme práve takto. Však okrem modlitby však musíme nájsť aj správnu cestu, ako prejsť cez chorobu a bolesť. Teraz si prečítajte nasledujúce Božie slovo, ktoré vám poskytne pomoc. Boh hovorí: Všemohúci Boh, vládca nad všetkým, vládne svojou kráľovskou mocou zo svojho trónu. On panuje nad vesmírom a všetkými vecami a sprevádza nás po celej zemi. V každom momente by sme mali byť blízko Neho a pristupovať k Nemu v tichosti, nikdy nepremeškať čo i len jediný okamih a vždy sa poučiť. Od obklopujúceho prostredia po ľudí, udalosti a veci, všetko to existuje so súhlasom jeho trónu. V žiadnom prípade nepripusti, aby sa v tvojom srdci objavili pocity krivdy, inak ti Boh neudelí svoju milosť. Keď sa prichodí choroba, ide o Božiu lásku a zaiste sa v nej ukrývajú jeho láskavé úmysly. Hoci tvoje telo môže podstúpiť trochu utrpenia, nezapodievaj sa žiadnymi ideami od satana. Chváľ Boha počas svojej choroby a raduj sa z Boha počas svojej chvály. Nestrať kvôli chorobe srdce, neprestaň hľadať znova a znova a nevzdávaj sa, a Boh ťa osvieti svojim svetlom. Aká bola Jóbova viera? Všemohúci Boh je všemocný lekár. Prebývať v chorobe znamená byť chorý, ale prebývať v duchu znamená byť na tom dobre. Pokiaľ stále máš aspoň jeden dých, Boh ti nedovolí zomrieť.